No, veď na čo čakáš, zavolaj jej. Čo ja viem, ja mám trému. Ale prosím ťa, veď neodkusne z teba, asi. Tak ale ja som ešte nikdy nevolal na erotickú linku. Tak to musí... Tak rýchlo volaj, kým máš čím. No, netrasa, daj mi to, čo je naše. Čo akože máš na mysli? Asi myslíte toto však. No, ty si baršikovný chlapec. Díky, Honey Bunny. Dobre, keby sa niekto pýtal, nikdy sme tu neboli, jasné? Jasné. Jasné, hej. Jasné. Ja si myslím, že nerozumeli. Nie, my sme rozumeli. Nikomu nič nepovieme, vážne. No tak sa otočte a klaknite si na zem. Ale to, prosím vás, to... Či otočiť len na zem? Poďme. Ale prosím, nie ja. Prosím, to vôbec nie je nutné. Nie. Prosím. Poďo. Charlie. Povedz niečo. Ja nechcem. Prosím vás. Čo tu robíte? My voláme na tú erotickú linku. No je to také trapné. Hey, erotickú linku. A nechceli by ste sa radšej vrátiť k tomu ministrovaniu? Ty erotická linka.